Čo hovoríte na toto leto, že tak veľa pršalo? Prekážalo vám to? No, mali sme síce 2 týždne celozávodnú dovolenku, jeden týždeň sme mali pekný a druhý škaredý. No, bolo to také zlé leto, by som povedala. Horšie ako minulý rok, takže kvôli malému mi to troška vadilo, lebo on rád sa kúpe. Ale tak čo spravíme? Nenarobíme nič, no. Taká je matka príroda. A ste sa stihli troška kúpať? Ale pravda, hej. A do Vyhieň. Tam to máme radi. Ako ste trávili tie večery, keď tak pršalo každý deň vlastne? No tak buď sme si opekali pod altánkom, alebo sme boli doma. Čo hovoríš na toto leto, že tak veľa pršalo? A tak radši nám to pomohlo dobre, len keby že tam bolo viacej slnka. My boli chutnejšie, ale čo už. Čiže máte doma záhradku? Máme tam malú záhradu, ale darí sa. A ti to prekazilo nejaké plány, ten dážď? Ani nie, práve že mi to vyhovalo. V čom? No, najviac asi rodinné výlety. Aha. A stretávky, ale tak bolo dobre. Čiže si sa nemusel zúčastňovať nejakých výletov? No, dá sa tak povedať. Aha. Ako si trávil ten čas, keď tie večery tak stále pršalo? A tak žolík s kamarátmi, to bolo asi tak najviac. Čo hovoríte na toto leto upršané? No tak asi ako každý, deprimovaný a bez náhľady a potrebovali by sme asi všetci nejaký taký doping energie. Čiže vás to nejako vyčerpalo? Vyčerpalo, ani nie, že vyčerpalo, skôr na tej nálade asi sa to prejavuje a tak asi ako u každého. Aj vám to prekazilo nejaké plány? Ísť niekam na dovolenku? Ani nie, dovolenku sme vystihli akurát v júni, keď bolo ešte pekne. A ste sa stihli skúpať niekde, tuto po Slovensku? Áno. A záhradku máte? Záhradku máme, ale tento rok sme ju, asi chvála Bohu, bolo to nejaké riadenie osudu, že sme ju tento rok nestíhali obrobiť, takže tento rok tam rastie len zelina. Čo hovoríte na toto upršané leto? No, není to dobré. Tie výsledky neviem, aké budú zase druhému roku. Prekazilo vám to nejaké plány? Ani nie. Na dovolenky nechodím, takže. Kúpať ste sa stihli ísť, či nechodíte? Ja nechodím. Ja keď len na liečenie idem, tam sa kúpam, ale potom doma. A ako ste potom trávili tie dni, keď sa nedalo nič robiť? I aj na dedine je vždy roboty. Vždy si človek nájde. No, keď je dážď. Keď má rodinný dom, tak aj vo vnútri. Či je už poobšívať ešte niečo, že nie je to veľmi deravé, lebo čo také. Čo hovoríte na toto upršané leto, čo bolo? Už neviem, čo rozumné povedať, lebo viete, ako ono sa to tak strieda. V lani bolo napríklad veľmi suché leto, teraz je veľmi daždivé leto, takže to asi tak má byť. No. Aj vám to osobne prekážalo? Prekáža, áno, prekáža, pretože v podstate sa nedá nič robiť, ako myslím, v záhrade a tak, viete, akože chvíľu prší, chvíľu neprší a tak ďalej, takže toľko. Prekazilo vám to aj nejaké plány na leto? Tak to už som povedal, že áno, tak na dovolenke sme neboli tohto roku, lebo máme iné povinnosti a tak, ale v podstate toto je všetko, čo by som k tomu mohol povedať. Fú, ja neviem, ja som bola v robote väčšinou celý čas, čiže mne to nevadilo. A keby ste neboli v robote, tak by vám to prekážalo? Asi, hej. Prekazilo by vám to nejaké plány? Určite. A aké? Neviem, kúpaliska a také veci. Aj pršalo, aj pekne bolo, aj šeliak. No ale dažďa bolo veľmi veľa. Prekážalo ti to? Áno. Čo si chcela robiť? Prekazilo ti to nejaké plány? Ako? Aj ty budeš. Prekazilo ti to nejaké plány? Áno. Aké? Okolo záhrady robiť, všade chodiť, deťma vonku. Nemohla som, to pršalo veľmi. Ako ste potom trávili doma ten čas? Vnútri sme boli, hrali sa deti v izbe a tak. Čo hovoríte na toto upršané leto? Ktoré bolo? Zariadili tam hore, tak bolo tu dole.
Vyhovovalo vám to, alebo skôr naopak? Nie. Nie, ja mám rád, keď bolo také pravidelné počasie, ako bolo niekedy, keď som ja bol chlapec, alebo už dorastenec. Ale čože, čo pomôžeme proti tomu? Nič. Dakedy chceli Sovieti rozháňať oblaky, keď malo pršať, a doteraz som to nevidel.